vypadni, tu nemáš čo robiť. Vy tu nemáte čo robiť. Že nie, som Ivova partnerka a mám svoje práva. Ivo je somar a vy... O tom radšej pomlčím. Ivo ťa nemiluje. Hovorila som ti to. Zneužil ťa, uspokojil svoju potrebu a čau. Je mi jedno, že ma neľúbi. Pretože ja ho ľúbim a preto ho budem chrániť. Fakt? Ale nevezmeš mi ho. Zachránim ho. Lebo si nezaslúži takú zmiu, ako si ty. Necháš ho na pokoji. Ale ja nechcem. Nechcem. No tak v tom prípade ti urobím zo života peklo, ty žirafa. Dožením ťa k šialenstvu. Zblázni sa z toho. Čo sa tu deje? Ale nič. Vôbec nič. Milagro sa so mnou prišla uzmieriť. A zároveň nám chce popriať všetko najlepšie do našej spoločnej budúcnosti. Jemu šťastie nezaželáš? Môžeš ho aj poboskať. No tak, prečo ho nepoboskáš? Ďakujem pekne, hlúposť je nákazlivá. Soj, počkaj, počkaj! O čo ide? Vykašli sa na to. Na nič sa nevykašli. Tak mi to vysvetli. Si slepý? Čo? Ty nechápeš, koho máš vo svojej izbe? Myslíš si, že ťa žirafa miluje? Ty si myslíš, že s ňou budeš šťastný? Pred chvíľou som bol. Iste, zabudla som, že... máš mozog medzi nohami. No tak dobré, v tom prípade... veľa šťastia, fešáčik, ale nezabudni. Posteľ má 2 metre. Ale život je oveľa dlhší, chápeš? Tak bež. Možno ti žirafa poskytne ďalšiu dávku šťastia. Réžia. Je mi veľmi smutno. Nemôžem sa zmieriť s tým, že Bernardo odišiel do penzie. Je to fakt rana. Prečo tie náreky, no? Nič lepšie sa tu predsa nemohlo stať. Čože? Čo hovoríš? Čo? Som veľmi rada, že Bernardo odišiel. Aj Čamukove dni sú zrátané. Ak má naše panstvo trochu rozumu, bude chcieť radšej gazdinu, než majordóma. Hmm. A to bude? No kto? Predsa ja. No moment, moment. Prečo si myslíš, že Čamukove dni sú zrátané? To je jasné. Tvoj snúbenec je trochu hlúpy. Čo si to o ňom povedala? Čo si to povedala? Drž zobák, ty hús! Zavri zobák, ty hús! Prostá ťava, drž zobák! Čo sa deje? Nič ako vždy, Ramón. Už si odovzdal ten Bernardov list? Nie, ešte nie. Radšej ho odovzdaj zajtra. Ako to chcel Bernardo? No, keď to Mili zistí, tak... Budeš mlčať, jasné. Bernardo to vysvetlil v tom liste, vieš? Má právo to vedieť, je to jej strýko. Už teraz je mi za ním smutno. Aj mne. Mne tiež. Stalo sa niečo... Vidíš ho? Chudák Bernardo. To áno, tak tomu to Vero. Hovorím. Čo to hovoríš, ty jeden zradca? Si petolízač. Presne tak. Miláčik, povedz aj, ty si to o mne myslíš. Nie, ja si to nemyslím. Ja to viem. No tak, pôžme, počúvaj, som sa predsa Zlatko, trochu. Pablo, počuješ ma? Nechcel by si si dať teplý čaj, nechcel, ale pomohol teraz by si. Pomohol. Nie, čo? No, dobre. Tak to si ty, švagor? Ale vráť mi peniaze, čo si mi ukradol. Počuješ? Hneď! Čože? Na čo chceš svojho syna? Voľby sú v nedeľu, ešte nevyhral. Nie som hus, rozumieš? Viem, že sa mi vyhrážala. Vtrhla do izby. To by si sa čudoval, keby si videl, ako sa pozerala. Áno, videla som jej to na očiach, ako mi závidí. Je hrubá a závidí. Nadávala mi a hovorila, že mi vyhlási vojnu. Hovorila, že sa z nej zbláznim. Ona už blázon je, lebo hovorila, že ja pre ňu skončím v blázinci. Ivo! Ivo, na čo zasa myslíš? Že posteľ má 2 metre. Vráti sa hneď, keď vyhrám voľby. Áno, aj s peniazmi? Tak to neviem, strýku, ale veľmi rád by som ho videl. Zabil by som ho. No tak, Federico, nebuď taký agresívny. Ha,
Nie, nedovoľ mu, aby sa ti teraz začal pliesť do života. Viem, čo hovorím, viem. Federico, prosím ťa, môžeš ma rešpektovať? Nezabúdaj, že v politike som začínal od piky. Ibaže vtedy boli tie tvoje piky pekne pozlátené. Nemôžete sa už prestať hádať. Skúsite to. Áno. Len preto, že to chceš ty. Tak o čo ide, strýko? Chcem tvoje povolenie. V nedeľu, keď už budú známe výsledky voliek, by som tu chcel usporiadať takú malú oslavu, kam by som pozval novinárov, významných podnikateľov, no, priateľov. To nie je problém. Prepáč, ale v nedeľu bude naša strana potrebovať každého člena a je jedno, či to vyhrá alebo prehrá. Prehrá, ale ripety, keď prehráte, nepríde tam ani vrátnik z ústredia. Nehovor tu hlúposti. Priprav, čo chceš, zúčastním sa na oboch slávnostiach. Priprav, čo chceš. No tak vidíš. Ja viem, prečo si prišiel. Videl som tvoje dievča, je jasná víťazka. Áno. Len pokojne. Ja som ju už videl. Ona je naozaj úžasná kočka. Ona určite vyhrá, to mi ver. Áno. Ja. Tak, Ramon, ako ti to? Už mám balík. Počuj, niečo mi napadlo, vidíš? Áno. Všetky vyhrať nemôžu však. A? Budeme mať problémy, budú sa sťažovať, tak... Tak čo s tým? Práve teraz povedal úžasnú novinku. Áno? Áno. Čo? Úžasnú, áno. Poviem to. Poviem. Chceme, aby na teba Gloria trochu žiarlila. Naozaj. A preto ťa na dnes menujeme majiteľom diskotéky. Naozaj. Naozaj? Naozaj. Áno, samozrejme. Áno. To bol môj sen. Gratulujem. Áno, oslavuj, oslavuj to. Áno, oslavuj, áno, samozrejme. Áno, poďme na to. Áno, ideme na to. Oslavuj, áno. Ideme. Ja viem. Viem, prečo si prišiel. Tvoje dievča vyhrá. Počúvaj, keby sa, nedaj Bože, niečo zlé prihodilo, pohovor si s majiteľom. Od dnes je to tamto Čamuko. Jasné? Áno, no choď, choď. Tak poďte ku mne. Poďte k svojmu oteckovi moje. Chcela som ísť na diskotéku, ale... Prečo si nešla? Aby som netrpela. Ty tam trpíš? Áno. Vieš, kedykoľvek vidím, ako si nejaká hus kupuje u Čamuka sendvič, dostanem zlosť. Nič sa nedá robiť, som prosto žiarlivá. A o čo ti ide? O Čamuka alebo o sendvič? Dobre, žartujem. Ideš tam? Nie. A prečo ja? Vždy otváraš ty, si zvedavá. Čo? Už zasa žartuješ? Samozrejme, že á, čo chceš? Prestaň rozprávať, chcem hovoriť s Milanom. Ale...
chcem sa porozprávať o tej Kryse. Myslíš svoju manželku? Ale na budúce si už pripijeme pivom, Lavrička, prosím ťa. A pekne do dna. Čo chceš? Čo to robíš? Vary, nevidíš? Pijem a bavím sa. Čo? Čo? Čo ti je? Čo je? Áno, pada. No vieš, Ramon, ako nový majiteľ vás mám právo vyhodiť, takže zaplať a choď. Prosím ťa o to. Počuj, ty si sa asi zblázol. Ja nie som blázon, som majiteľ a...